Dobrý večer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se vysílá živě ve facebookové skupině Fórum Zlatá minca. Dnešní téma je porovnáváme dětské životní pojištění. Nejenom dětské, ale primární dětské životní pojištění. Máme jednoho hosta, je to finanční zprostředkovatel Tomáš Maga. Tomáš, hezký večer. Dobrý večer všetkým. Pojďme okamžitě na první otázku. A to je taková úplně základní orientační otázka. Jaké je vlastně nejlepší pojištění pro dítě? Tak ja to hovorím stále aj klientom, že najlepšie krytie pre dieťa je poistenie rodiča. Takže podstatné je, aby ten rodič bol naozaj dobre vykrytý, respektíve tá rodina, alebo ten živiteľ príjmu. OK. Když už poistí dítě, jaké rizika by to dítě mělo mít pojištěno? Co se dá na dítěti reálně pojistit? Smrt to asi nebude. Mm-hmm. No, ja by som ešte rozvinul k tomu poisteniu rodičov, je to dôležité, že čo by tam malo byť kryté. Tak v prvom rade sú to vážne rizika ako smrť, invalidita, kritické choroby, trvalé následky a penka. Čiže toto sú tie podstatné veci. Tam je potom veľmi dôležité, ako by mali byť tie rizika nastavené. Vždy sa treba pozerať na životnú situáciu klienta, aké má úvery, príjmy, rezervy, prípadne aj druhý pilier, koľko tam má nasporené a tak ďalej. A nastaviť to podľa toho príjmu, aby naozaj... Áno, v zásade sú lidé, kteří to životní pojištění ani nepotřebují, ale pro to asi webinář neděláme. Ak sú nejaký taký bonitný, hej, že majú naozaj veľké rezervy, tak takíto ľudia nepotrebujú to životné poistenie, ak majú peniaze odložené na takéto mimoriadne udalosti. Ale v princípe platí, že aj čo mám bonitných klientov, tak väčšinou chcú to krytie, lebo si uvedomujú, že keby sa stal teraz taký vážny úraz, tak len tak nezoberú z účtu 200, 300, 400 tisíc eur na to, aby vykryli, povedzme, tú závažnú životnú udalosť. Deti, tak keď už rodič chce kryť to dieťa, tak podstatné sú taktiež tie závažné rizika. To sú napríklad trvalé následky a kritické choroby. Väčšinou sa stretávam s tým, že rodičia chcú nejakú úrazovku, kryjú hlavne tie drobné rizika, ako hospitalizáciu, nejaký chirurgický zákrok alebo povedzme denné odškodné, takéto drobnosti. Tu si však treba uvedomiť, že ak nastane takáto drobná udalosť, to, že človek dostane pár desiatok eur napríklad za hospitalizáciu alebo pár stoviek za úraz, tej rodine nejak extrémne nepomôže, jasné, poteší, ale reálne by ich ovplyvnilo, keby sa stala nejaká naozaj vážna choroba alebo vážny úraz, tak vtedy by tí rodičia hľadali všetky prostriedky na to, aby mali na tú liečbu. To sú tie situácie, kde potom ľudia píši na Facebooku, že pomožte, potrebujeme 10 tisíce eur pro, nebo 100 tisíce eur. Presne tak. Tam je potom veľmi dôležité to nastavenie tých poistných sum. V praxi sa stretávam s tým, že napríklad tie kritické choroby tam poistené vôbec nie sú. A ak sú, tak na nejaké drobné sumy, povedzme 3, 4, 5 tisíc eur. To je strašne málo. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, tak na nejaké náklady na liečbu vážnej choroby sú len v prvom roku väčšinou okolo tých 12 tisíc eur sa hovorí, ale aj toto môže byť častokrát veľmi málo, ak je nejaká závažná diagnóza, na ktorú potrebujú, povedzme, nejaké drahé lieky, ktoré zdravotná poisťovňa neprepláca, alebo to vedia vyliečiť len v zahraničí, tak je dobre, ja nastavím aspoň tých 15-20 tisíc. Samozrejme, treba sa pozerať na to, aký rozpočet má ten klient. Ak má ten rozpočet väčší, tak kľudne je viac, povedzme 30-40 tisíc, ak je toto pre toho klienta dôležité a chce mať tieto rizika pokryté, tak nie je to v princípe ani také drahé, že by si ten človek nemohol dovoliť. Takisto trvalé následky, stretávam sa s tým, že tá priemerná poistná suma je povedzme na 50 tisíc a toto rád radom jedna zmluva za druhou v tých poisťovniach. Je to strašne málo, lebo keď si vezmeme na to, že ak by nastal ten vážny úraz, tak to dieťa to ovplyvní na celý život a ak by to bola naozaj taká závažná udalosť, že by, ja neviem, skončilo na vozíku alebo niečo, tak ho ovplyvní tá poistná udalosť rovnako ako toho dospelého, možno ešte aj viac. Hej. Čiže ten dospelý sa musí starať. Áno, dospelý sa musí starať, ale
ťažko sa tak potom takému mladému človeku, ak nemá povedzme pomoc takého tej rodiny, alebo mu tá rodina nedokáže toľko pomôcť, začína, štartuje, hej, musí uplatniť sa na tom trhu práce a tak ďalej. Čiže tu nastavovať tie poistné sumy ako dospelým, ja štandardne nastavujem by trval následky na 30-40 tisíc eur s progresiou. Zajímalo by mě tvůj takový osobní názor na to, vlastně když lidé si většinou pojišťují na sumy, které nemohou stačit, na, pokud se stane něco doopravdy vážného. Proč se lidé takto pojišťují? Proč to vlastně ty pojišťovny uzavírají klientům? Proč si myslíš? Já jsem robil pojišťovně, keď jsem začínal, to bylo nějakých 10 rokov dozadu. A zkrátka, tam sú ľudia školení na to, aby predali produkt. Naučili nás nejaké základné parametre určitých produktov a teraz choď a predávaj to každému. No a takto fungujú v tých interných sieťach. Jasne, sú tam aj ľudia, ktorí tam robia dlhé roky, len ja som už po pol roku videl, som mal vtedy 21 rokov, že toto nebude pre mňa cesta, lebo bol to čistý predaj. Druhá vec, ľudia mali averziu voči poisťovákom, a na klienta sa tam až tak moc nepozeralo a ani na tých ľudí, ktorí tam pracovali. Keď mi potom sľubovali, že tí ľudia, ktorí vybudovali tú sieť tej poisťovni, že už mi rozprávali, že už nerobia také objemy, ako by mali robiť, že dostanem ich klientov, ich kmene, tak ja som nechcel proste parazitovať na niekoho práci a rozhodol som sa ísť cestou toho finančného poradenstva, finančného sprostredkovania a robiť naozaj nezávislo, lebo dneska neexistuje na trhu ideálny produkt. Častokrát je tá situácia veľmi individuálna, musím hľadať riešenie na mieru. No a tí ľudia skrátka nemajú vzdelanie, kompetencie na to, ako nastaviť tie zmluvy. Tam sú proste vedení k tomu predaju, hlavne tých výhod aj v tých poiskách. A to nastavenie je častokrát zlé. Ešte dnes sa stretávam častokrát, že odporúčajú v tých poisťovniach ľuďom sporiť cez poisky. Aj minulé som mal, no to bolo nedávno taká situácia, sporiace poisky pouzatvárané rodičia a z rizika vykryté minimálne. Ja som, to som takhle v rámci príprave na tento webinář googlil a našel som článek z roku 2014, kde renomovaný člověk hovořil, že jsou v zásadě dva typy dětských životních pojistek, kapitálové a investičné. Áno, to sú už dneska viac menej zastaralé produkty, tie kapitálovky už viac menej úplne skončili, investičné životné poistenie ide do úzadia. V tých obdobiach mali tie produkty zmysel, aj keď sa predávali. Ten trh nebol taký rozvinutý ako teraz, čo sa týka investovania fondov. Na druhej strane tam bol veľmi silný lobbying aj zo strany poisťovne, aby sa takéto produkty predávalo a hovorili, že aké to výhodné investovať cez takéto produkty. Pamätám si veľa takýchto školení, takže jasné, že tlačia na predaj takýchto produktov. Dneska však sa situácia na trhu zmenila a už aj tie nové alebo také uvedmelejšie poisťovne takéto produkty už ani neponúkajú vo svojich portfóliách. Takže išli čisto do toho krytia rizík, čím by sa vlastne tá poisťovňa mala zaoberať. A před několika desítkami sekund nám tady napsal Nikola Ivanov komentář, že plně souhlasím. Neuvedl přesně s čím, ale předpokládám, že minimálně souhlasil s tím, co si do té doby uvedl. Otázka zní, proč ono se v poslední době dost mluví o tom, že pokud se má dítě pojistit na nějaké trvalé následky, tak že je třeba na vyšší sumu, ale proč lidé pořád pojišťují děti na nižší sumy nebo pojišťují případně léčeb, denně léčebné náklady, které z hlediska toho nejsou až tak priorita, protože asi člověk by měl pojišťovat to, co si nemůže dovolit zaplatit. Denně léčebné náklady nejsou věc, která by člověka zásadně vytrhla. Proč to lidé dělají? Proč takhle uvažují? Takto, klient urobí to, čo mu navrhne ten zprostředkovatel, poradca, pojišťovák. Tu si však treba aj uvedomiť zásadnú vec, že tie rozdiely, čo sa týka ceny, sú minimálne. Hej. Či poistím to dieťa na 15, 20, 30, 40 tisíc eur na tie trvalky. Poistovne vždy vychádzajú z nejakej štatistiky pravdepodobnosti. A pravdepodobnosť, že nastane takáto, povedzme, veľmi závažná udalosť, vážny úraz, je nízka. Hej. Tak aj tá cena je k tomu prispôsobená. Hej. Takže
Lenže rozdiel v tých plneniach je obrovský, hej, či človek dostane z plnenia 150 000 eur alebo 25 000 eur, hej. Pri takýchto vážnych udalostiach. A potom je tam druhý aspekt, že keď sa pozrieme na štatistiku a pravdepodobnosť, tak väčšina tých udalostí sú menšie úrazy. Hej, povedzme poškodenia do 5, 10, 15, 20%. No a povedzme aj tých 30. No a je rozdiel, keď dostanem 20% z 30 000 a 20% z 5 000. Takže toto je veľmi tiež dôležité, lebo keď sa pozrieme na tie poistné podmienky, tak už aj také 20-30% poškodenia tela sú veľmi vážne veci, ktoré ovplyvňujú človeka na celý život. Hej, takže netreba sa spoliehať len na tú progresiu. Tam potom neskôr ukážeme, ako sa uplatňuje v jednotlivých poisteniach tá progresia. Nikola se ptá, co si myslíš o absenci při pojištění invalidity jakékoliv u dětských pojistek. Ty produkty na to nie sú zatiaľ prispôsobené. Hej. Otázka, keď sa pozrieme na invaliditu, tak invalidita vyplýva z nejakého sociálneho systému, ktorý tu máme. Hej. Že človek ide, nemôže pracovať z dôvodu choroby alebo úrazu, ide na invalidný dôchodok, hej, a dostane nejakú dávku od štátu. Takže z tohto pohľadu mi to nedáva zmysel, hej, kryť dieťa na tú invaliditu. Možno v čase sa zmenia tie produkty, bude nejaký hybrid, ktorý nebude podmienený na sociálnu poisťovňu a takéto veci. Ale na to sú práve tie kritické choroby, hej, alebo tie trvalé následky, lebo ak by nastala v prípade úrazu invalidita, tak ak má dobre vykryté tie trvalky, ktoré nie sú vôbec drahé, tak má to zabezpečené, ak by nastala tá choroba, tak v rámci tých kritických chorób je tu kryté. Na ty trvalé následky se rovnou zeptám, mají některé pojišťovny na Slovensku maximální limity na trvalé následky? Áno, v podstate každá pojišťovňa má nejaké limity. Čo sa týka tých detí, tak niektoré pojišťovne majú tie limity vyššie a niektoré majú tie pojišťovne nižšie. Aj v tom článku, čo som ti posielal, tak vlastne boli tam pojišťovne, ktoré mali tie limity napríklad na 20 000 eur alebo jedna pojišťovňa dokonca ešte nižší. Upozorňoval som niektoré z týchto poisťovní, že by to mohli zvýšiť, že keď si raz chce človek kryť to dieťa na vyššiu sumu, tak by to mali umožniť. Niektoré poisťovne už na toto reflektovali aj, a tie limity dali preč alebo ich výrazne navýšili. A tá voľnosť by mohla byť väčšia aj v niektorých produktoch. Ja jenom tady šeruji tvůj článek, aby lidé viděli, co si napsal. Dáš ten článek potom jako komentář pod video. Můžeš? Hej, jasné, můžu. Dobře. OK. Přestanu šerovat. Tedy, na jaké pojistné sumy by děti měly být kryté? A jak vybírat případné balíky? Podle čeho? No, čo sa týka tých poistných sum, to som hovoril, tie kritické choroby, ten minimum aspoň tých 15-20 000. A je nejaké maximum, ktoré by si řekl, že by sa mělo, že sa dá poistiť? Maximum je podmienený tým, čo klient chce a čo umožňuje poisťovňa. Ale samozrejme treba pozerať aj na ten rozpočet klienta, hej, ak by bola nejaká menej bonitná rodina, ktorá, ja neviem, zarába 400-500 eur, tak treba aj na tú cenu pozerať, hej, ale keď som robil aj to porovnanie tých cien, tých poisťovní, tak tam boli len kozmetické rozdiely, čo sa týka ceny. A tých 10 eur, povedzme mesačne, 11-12, väčšinou ľudia majú na krytie týchto vecí. Otázka je, že na čo tie peniaze použijú. Ako som hovoril, väčšinou kryjú tie drobné rizika, ako denné odškodné, hospitalizácie, chirurgické zákroky. A ak už takéto rizika dávajú, tak treba pozerať aj na tie produkty, že napríklad chirurgický zákrok, hej, každej poistení sa správa inak. Niekde sú zadefinované diagnózy, kde plnia len určité typy diagnóz, ktoré sú presne zadefinované v zmluve, niekde pripodobňujú a plnia všetko. Potom je tam aj dôležitá tá poistná suma, ak už dávam takéto riziko, tak 1 000 eur podľa mňa nie je relevantná poistná suma. Vyplatia mi 10%, príde 100 eur, super, hej, ale keď sa pozrieme na cenu toho pripoistenia všetko, tak mne to príde ako zbytočné. Takéto jednodňové chirurgie v nemocniciach dneska nedržia nikoho dlho. Hej, ako môže sa nastať situácia, hej, že by bolo dieťa na nejakom, neviem, onkologickom oddelení, že takáto strašná udalosť, že je tam dlho, hej, ale
to zase dobrý poradca vie vykryť tými rezervami a ďalšími vecami. Pokiaľ si chce kryť rodič pre to svoje dieťa nejakú úrazovku, tak to denné odškodné. Ono primárne slúži na dorovnanie príjmu toho rodiča v prípade, že by jeden z nich musel zostať s dieťaťom doma a nemohol pracovať. Aj, takže na toto to slúži. To sú práve tie drobné rizika, ktoré sú už potom drahšie. Čo sa týka tých kritických chorôb, tak vždy nastavovať maximálny balík. Mohla by sa stať situácia, že sa netrafí klient do choroby, do balíka, nebudú mu plniť. Klient si to už za týždeň nebude pamätať, hej, že čo vtedy uzatváral. A poradca by nemal byť ten, ktorý klient mi povie, spravte mi poistku za 20 eur a poradca mi ju spraví za 20 eur. Skrátka, mal by to prispôsobiť na tie príjmy toho človeka a povedať, zarábate 1000 eur, za 20 eur sa to nedá spraviť, nevidím v tom zmysel, aby ste si platili takúto poistku, hej. A rozdiel v tom kvalitnom krytí môže byť povedzme 10, 15, 20 eur mesačne. Hej. Takže skrátka, taká je cena, toľko to stojí, ak to chceš mať kryté, tak toľko treba zaplatiť. Len väčšinou tí poisťováci pýtajú sa, že koľko chce dávať do tej poisti, no a oni urobia takú poistku, ako klient chce. Nepozerajú, či klient zarába 500 eur alebo 5000. Nemôže to být to, že lidé se třeba častěji pojistí právě takovéhle jednodušší, v podstatě méně významné věci. Nemůže to být i tím, že vlastně, když člověk zprostředkovatel nebo pojišťovně někdo komunikuje s tím klientem, tak mu hovoří právě o těchto jednodušších věcech z toho důvodu, protože je to něco, co je pro toho člověka bližší, co si dokáže představit. Když to nějakou doopravdy nějaké velké riziko to, že to dítě by mělo trvalé následky, že by tam bylo třeba velké investice, tak to se lidé prostě nedokáží představit a proto vlastně to ani neřeší nebo vytěsňují. Častokrát se stretávám s tím, že ty lidé z pojišťovní alebo aj zprostredkovateľia, ktorí predávajú nejaký produkt, prezentujú výhody toho produktu. Mňa ako poradcu absolútne nezaujímajú nejaké výhody, že keď dostanete, ja neviem, deň v nemocnici, dostanete ešte toto a toto navyše, hej, keď budete na iske, dostanete trojnásobok. Toto je nepodstatné pre klienta. Keď sa na mňa klient obráti, že chce kvalitné krytie, tak potrebujem zistiť určité parametre o ňom a nastavím mu toto, ako to má byť. Hej, ja mu nepotrebujem prezentovať a strašiť ho negatívnymi scenármi. O tomto sa vôbec s ľuďmi dneska nebavím. Ľudia si uvedomujú, aké riziká hrozia. Za mnou idú s tým, že mi dôverujú a chcú, aby som im to dobre nastavil. Kolik vlastne, ty si naznačil, že se pohybujeme v cenách 10 až 20 eur. To je ano. Tak reálne, kolik to krytí pro dítě, i když je kvalitní, stojí? Áno, tam je to aj v tabulke porovnané v jednotlivých poisteniach, ako to vychádza. Na tieto vyššie poistné sumy, ktoré nie sú štandardom a väčšina ľudí na trhu takéto palky nedáva, hej, tak to stojí naozaj reálne takúto sumu. Hej, povedzme tie kritické choroby na tých 20 tisíc, trvalky, neviem, či tam boli 30, 35, 40, už sa nepamätám. Hej, to vyšlo v priemere od 10 do 15 eur. Niektoré poistenia aj lacnejšie vyšli, ale tie, čo vyšli lacnejšie, tak mali zase obmedzené niektoré limity na pripoistenie. No a tá úrazovka vyšla niečo viac. Ale tam treba ešte zohľadniť jeden faktor, že ja nikdy nepripoistujem dneska už dieťa samotné, hej, že robím to ako balík v rámci rodinnej zmluvy. No a častokrát majú tie poisťovne rôzne zľavové pásma, prečerpáte nejaké zľavové pásmo a zase je tam nejaká zľava. Hej, takže celku v rodinnej zmluve to môže výjsť ešte lacnejšie. Když u dítěte není problém vyskládat přesně jenom to, co doopravdy to dítě potřebuje. Nemusí se tam řešit nějaký základ v rámci toho rizikového životního pojištění například? Tam je otázka, či ten rodič chce kryť to dieťa. Ak áno, tak to treba nastavit tak, aby to dávalo zmysel. A ak nechce, že chce kryť len svoj príjem, tak je to úplne v pohode. Hej, povie, napríklad dieťa, čo idem sporiť, nechce mať tieto rizika ušetrené. Klient si uvedomuje, hej, že poviem napríklad, že tie vážne rizika nestoja veľa, stoja pár eur mesačne a bolo by dobre to mať. Ak nechce, nebudem ho tlačiť, nebudem ho nútiť. Tohle to je niečo, co se často slyší, že ľudia řeknú, chceme spořiť detem. Myslíš si, že je to nejlepší nápad?
úspory deťom. Deťom treba investovať hlavne peniaze, ktoré sa potom dajú využiť ideálne do vzdelania. No a častokrát ľudia sú ešte stále naučení na Slovensku sporiť cez tej poistky, hej, ale to by mal poradca hneď vyhovoriť, respektíve povedať, že to vám nespravím a urobím to tak, to bude to pre vás vlastnejšie. Hej, tí ľudia sa väčšinou nechajú poradiť. Ja som to myslel tak, jestli třeba není lepší, když človek peníze má, tak investovať i do toho dítěte, aby to dítě mělo co nejvíc zájmu, aby v ideálním případě mělo co nejvíc, co nejlepší vzdělání. Je to, možná, že je to lepší, než našetřit mu nějakou sumu, kterou to dítě, když se současně není naučeno pracovat s penězi, může teoreticky rozfofrovat velmi rychle, jakmile získá dospělost a dostane onu sumu do ruky. To už individuálne od rodiča ideálne je spojiť všetko dohromady a myslím si, že tých 20-30 eur mesačne tie prídavky, čo rodičia dostávajú, tak väčšinou chce každý odkladať. No a tieto veci, čo hovoríš, by už mala byť samozrejmosť podľa mňa. OK. Dobře, chceš něco říci k té konkrétní progresi, k progresi k federálnym následkom? A jak se vyplácí? Tam môžeš ukázať ten článok tú tabulku. Pokusím se. Moment. Aha, pardon, musím si na ně nejdřív kliknout. Dobře, co chceš, abych ukázal? Nižší je taková tabulka. Ano, tady, zde. Ještě nižší. Dobře, toto. Toto, ano. Nevím, jestli se mi podaří zvětšit. Asi ne. Bude to mlňavé. Vidění na stránku, jak by se dalo. To se asi nedá udělat při Zoomu. Zkus popisovat. Dobré, já zazdělám potom článok, takže každý si ji pozrieť. Farebne sú vyznačené políčka, kde je tá progresia vyplácaná najlepšie. Aby človek, ktorý nevie, čo je to progresia, je to vlastne poistím človeka na alebo dieťa na 30 tisíc eur, aj tam násobok tej poistnej sumy. Môže tam byť 2,5 násobok, 3 násobok, 5 násobok, 7,5 násobok, až 10 násobok tej poistnej sumy. No a vždycky sa ten násobok vypláca od nejakého percenta. V každej poisťovni je to napočítané inak. Niektoré poisťovne majú alebo mali aj viac typov progresí. A niektoré boli lepšie, niektoré boli slabšie. Treba preferovať tie poisťovne, ktoré vyplácajú tú progresiu už od toho nižšieho percenta. Hej, tam bola napríklad v minulosti poisťovňa AXA, teraz to má Unika. Uplus, veľmi dobrý produkt. Tam už nastúpi tá progresia od 5%. Štatisticky, keď sa pozrieme, tak naozaj väčšina udalostí sú také drobnejšie. Hej, že povedzme, ja neviem, vybitý trvácný zub a takéto veci dajú sa uplatniť aj z poistiek. A je dobré, keď je tá progresia už od nižšieho percenta. Sú tam poistenie potom ako MetLife, ktoré majú síce lepšiu progresiu od určitého percenta, od 20 do 21%, ale je to ohraničené tou poistnou sumou. Je vždycky lepšie mať vyššiu poistnú sumu aj s tou progresiou. Ja okamžik, zrejme sa mi podašlo stáhnout čistě jenom ten obrázek. Tak, vidíme lépe? Áno, super. Dobře. Můžeš k tomu konkrétně ještě něco říct teď k tomu obrázku, teď, když to vidí i lidé? Na co by si upozornil například? Zmínil si Uplus? Uplus, áno. Tak to podstatne som povedal všetko, čo bolo. Hej, tie poisťovne, ktoré majú progresiu už v tých nižších stupňoch poškodenia vyplácané, tak je to lepšie pre toho klienta. Ak by klient alebo poradca špekuloval s tou poistnou sumou, tak treba prihliadať aj na to plnenie z progresie, lebo niektorých poisťovňa, ako napríklad Novis, treba dať tú poistnú sumu vyššiu, keď túto poisťovňu moc neodporúčam. A v niektorých poisťovniach zase, kde je tá progresia lepšie vyplácaná, môže dať ten poradca tú poistnú sumu nižšiu. Dobře. Ešte sú nejaké výluky u pojištění dětí?
celkovo v takýchto produktoch všade sú výluky. Keď sa bavíme celkovo o krytí... Tedy áno, výluky samozrejme sú, vymenuj, prosím. Keď sa bavíme o poiskách, tak tie najčastejšie výluky bývajú vojnový konflikt, alkohol, trestný čin, samovražda aj prvé 2-3 roky. Potom predchorobie a takisto príčina súvislosti, že napríklad neúplné odpovede v zdravotnom dotazníku. To sú tie najčastejšie výluky, ktoré bývajú. Je dôležité dobre vyplniť ten zdravotný dotazník, keď človek vstupuje do toho poistenia. Sú nejaké čekací doby? Teda jaké konkrétne čekací doby sú? Pri väčšine pri poistení, čo sa týka chorób, sú. Čo sa týka úrazov, tak platí, že keď vznikne zmluva, tak ste krytí. Na smrť bývajú len v prípade tej samovraždy. Čo sa týka chorôb a PM-ky, tak v každej poisťovne, alebo no, invalidita sú tiež choroby, sú čakacie doby. Niekde na choroby býva povedzme 2-3 mesiace, niekde 4 mesiace, niekde až pol roka. Takže toto treba tiež zohľadniť. Sú poisťovne dneska na trhu, ktoré vedia premostiť tieto čakacie doby. Rôznymi spôsobmi. Potom chrbtica, tam je jasná dlhšia čakacia doba, to je všade väčšinou 2 roky. OK. Myslím, aj 3. A invalidita, tam sa to pohybuje štandardne okolo 2 rokov. Hej. Niekde je to 18 mesiacov, niekde 24 mesiacov, ale sú na trhu aj napríklad poistenie, ktoré majú na invaliditu čakaciu dobu len 2 mesiace. Je ešte niečo, co by si k tomuto tématu celkově doplnil, co ešte nezaznělo? Ako čo sa týka výluk čakacích dôb a takýchto vecí, tam by sa dalo veľa rozprávať a rozoberať detailnejšie, ale to základné som povedal, to podstatné. A celkově k tématu, že životní pojištění dětí, dospělých, s ním související a tak dále? Čo konkrétne? Jestli ešte niečo, co nezaznilo, co by mělo zaznít, co sme nevyslovili? Tak poistenie je brutálne široká téma, tam by sa dalo rozprávať týždne o tom. Hej. Takže toto je naozaj len také hlavné zhrnutie. Potom je tam ďalšia téma, tá akceptácia zmluvy, kedy tá zmluva vzniká. To je tiež veľmi dôležité. Niekde vzniká zmluva uzatvorením, niekde zaplatením, niekde až vypoiskovaním zmluvy. Hej. Čiže aj to treba zohľadňovať, aby človek vedel, kedy reálne bude krytý. Rozumím. Tvoj názor, teď se objevil například v trendu, jsem registroval článek, že pojištění žáků ve školách. Je to podle tebe něco smysluplného? Já v tom moc zmysl nevidím, ale ak to nějaké triedy školy chcú, tak, alebo rodičia, tak nech si kúpia. OK. Pro pojištění to asi nějaký biznis. Má to spočítané, jinak by to nedělalo, rozumíme. Dá se, tak může takovéto věci řešit i banky, anebo se to výhradně uzavírá pojištění pro děti v pojišťovnách? Já všeobecně odporučám banku pojištění, protože jsou to krosselové produkty, které slouží na maximalizování ziskov bank, takýchto institucí. Zase, tie produkty sú oklieštené aj kvôli cene, aby sa to dobre predávalo. A ten človek, ktorý predáva takéto produkty, by mal byť naozaj fundovaný a vyznať sa tej problematike a vidieť aj porovnávať tie produkty. Hej, jednotlivé poisťovne, výluky a tak ďalej, vedieť nastaviť ten produkt. A keď robím v jednej inštitúcii, kde mi povedia, toto predávaj, tak to je len predaj produktu a s poradenstvom a so službou to nemá nič spoločné. Ale není to u toho bankopojištění, takže ty produkty se sice třeba uzavírají snadněji, rychleji, není tam třeba dokladovat tolik materiálu, ale na druhou stranu nemusí zase krýt úplně tolik, jako když se to člověk uzavře v pojišťovně? Tam treba pozerať, že či jsou to
banky, ktoré spolupracujú s nejakou poisťovňou, hej, že ako doplnkový produkt, poskytnú napríklad poistenie úveru. Tam sa kryje väčšinou trvalé následky smrť a penka. Väčšinou tie trvalé následky sú tam také klauzuly, že poškodenie až keď je od 70%, čo je štatisticky veľmi malá pravdepodobnosť, tak až vtedy klientovi niečo vyplatia. Pri penke častokrát býva, že až po 3 mesiacoch napríklad vyplatia, alebo po 2 mesiacoch to nie, ale nejde to klientovi na účet, nie sú to jeho peniaze, ide to na splátku toho úveru. Zatiaľ, čo keby má svoje komerčné krytie, tak môže peniaze dostať aj hneď, takzvané dopredné plnenie, ak splní tú karenčnú dobu, ktorá v tom produkte je. A má peniaze pre seba. Lebo keby čakal v banke 2-3 mesiace, kým prídu peniaze z tej poistky, nemá povedzme na splátky, dostane sa do úverového registra. Môže mať problém. Aj by mal problém aj do budúcna. Takže tiež viac výluk a skrátka tí produkty nie sú konkurencieschopné. Sú potom aj banky, ktoré predávajú svoje produkty. Aj ČSOB banka, ČSOB poisťovňa alebo VUB generali. Len tam je to zase o tom, že tí pracovníci nemajú vzdelanie na to, ako nastaviť tie produkty. Ich naučia nejaké hlavné parametre toho produktu, že čo obsahuje, čo tam byť, ale už nevedia tie veci okolo toho, ako nastaviť tie poistné sumy, prečo ich tak nastaviť, aké sú tam výluky a tak ďalej. Aj zase je to len nejaký predaj, aby si pracovník v banke mohol odškrtnúť, že predal som takýto a takýto produkt, aby dostal on svoj bonus k výplate. Tiež treba povedať, že poistenie je veľmi individuálna vec. Aj napríklad teraz som si spomenul na takého jedného veľmi špecifického klienta, povedal mi, že sa potápa aj po celom svete a že chodí medzi žralokmi. Takže ten poradca by mal vidieť, nájsť poisťovňu, ak to nejaká poisťovňa kryje, že kde to môže mať kryté. Bola taká situácia, že väčšinou kryli, tie poisťovne, ktoré kryli to hĺbkové potápanie, tak len do 10 metrov, niektoré vedeli až do 30, žraloky nechcel nikto akceptovať. No a na tie poistné sumy, ktoré som potreboval kryť, bolo treba vykonať vstupnú prehliadku lekársku. Kým klient vykonal, tak aj zmenili ten produkt, že už to nekryli v takej miere, ako som potreboval. Nakoniec, kým tú prehliadku spravil, tak znova som preveroval, či sa to niekde nedá kryť podobne. A vtedy jedna poisťovňa, už neviem, ktorá vylepšila produkt a dalo sa to tam kryť za podobných podmienok ako v tom predošlom produkte. Takisto sú špecifika nejaké rizikové športy, povolania a tak ďalej. Niekedy sa mi ozvú klienti, ktorí nepracujú na Slovensku. Tam treba pozerať na územnú platnosť tej danej poisťovne. Napríklad penka, taký špecifický produkt, aj tá je podmienená väčšinou na náš systém. Ale sú poisťovne, ktoré vedia kryť penku, aj keď človek pracuje, má zmluvu v okolitých štátoch. Je dokonca poisťovňa jedna na trhu, ktorá dokáže kryť vo všetkých štátoch v rámci EÚ plus Švajčiarsko, ale len na prvú poistnú udalosť. Takže toto sú rôzne také rozdiely, ako vykryť aj takýchto ľudí. A vždycky tá situácia je individuálna. Rozumím. To mě napadá, když se vrátím zpět k dětem a k takovýmto různým sportem, že například je zajímavé, že děti nepotřebují na Slovensku horské pojištění, protože ze zákona vlastně za náklady zásahy horské služby jsou bezplatné pro děti. Ano. Dobře. To bych se povedal, můžem. Ten zdravotný stav je veľmi podstatný údaj. Skúsený poradca vie, keď robí často tie oceňovania, ako jednotlivé pri poisťovne pristupujú k určitým typom diagnóz a tak ďalej. Takže človek už vie, že v tejto poisťovni to asi nevyjde, v tejto poisťovni by to mohlo výjsť s výlukami a ja už vyselektuje tie poisťovne, kde je väčšia pravdepodobnosť na ceni toho človeka. Hej, že budú ho kryť, ale dajú nejaké cenové prírážky alebo nejaké drobné výluky. A potom sú poisťovne, ktoré sa úplne dištancujú od takých klientov, ktorí už majú zhoršený zdravotný stav. Takže naozaj mať to portfólio pokryté komplexne a význať sa týchto rozdielov a čo klientov je na situácie.
Ještě by mě zajímalo trvalé následky. Je to i pro jak pro úraz, tak pro třeba kritické choroby? Trvalé následky se týkají čisto úrazu. OK. Hej, to je kritické choroby. A nikoho by mohlo zajímat, ano. Ano. Potom veľa ľudí rozpráva, hej, že alebo predáva, že v tejto poisťovni mám 30 diagnóz, tejto mám až 60. Častokrát je to marketing, čo sa týka poisťovní, lebo jedna poisťovňa má špecifikovanú takú chorobu ako jednu a druhá poisťovňa to dá do 5 rôznych diagnóz, aby pôsobili dojmom, že majú čo najviac tých diagnóz skrytých. Hej, takže tie závažné diagnózy, ktoré môžu nastať, väčšinou majú všetky poisťovne kryté, netreba prehliadať na toto ako hlavný ukazovateľ. Ja som četl, že vlastne 80% prípadov kritických chorób na Slovensku sú rakovina, mŕtvica, infarkt a roztroušená skleróza. No, tieto veci ako rakoviny, obehová sústava, to sú najčastejšie, to tvorí cez 46%, možno aj viac ako polovicu. Mm-hmm. Takisto zaujímavá štatistika je, keď sa pozrieme na invaliditu, tak toto pripoistenie väčšina zmluv neobsahuje u dospelých ľudí. Myslím invaliditu z choroby teraz. Mm-hmm. A 97% všetkých invalidít je práve z tej choroby. Presne, áno. 96 možná, ale je to plus 3-4% plus minus. A keď sa pozriem na zmluvy, tak drvivá väčšina, 99% zmluv, ktoré sa mi dostane pod do ruky, neobsahujú tú invaliditu vôbec, alebo ak obsahujú, tak povedzme na nejakú smiešnú sumu 10 tisíc. Hej, len tam si ten predajca, tak toto nazvem, lebo poradca by niečo také nespravil, neuvedomuje, že ak už ten človek dostane na čiastočnom alebo v tom plnom invalidnom dôchodku, tak 10 tisíc je drobná suma, ktorá mu vydrží povedzme rok. Otázka je, čo potom. Hej, takže treba to nastavovať adekvátne k tým príjmom. Ak má človek hypotéku 100 tisíc, tak mu nebudem nastavovať invaliditu na 10 tisíc, ale nastavím mu minimálne na tých 100 tisíc aj tú invaliditu s tou smrťou. Dneska už sú tie produkty veľmi flexibilné väčšinou a povedal by som, že aj dosť lacné. Aj keď si vedeme, čo všetko človek môže mať kryté za pár desiatok eur. Čili už není problém poistiť tú trvalú invaliditu následkem choroby. Když si niekto takový dostane do ruky, tak mu okamžite dáváš invaliditu z jakéhokoliv důvodu kvázi. Tak ak má hypotéku, tak je to automatika, ale aj keby nemal, tak tá invalidita je dôležitá. Takisto je taká polemika, hej, že či mladému človeku poisťovať smrť? Podľa mňa áno, lebo v čase bude mať tú cenu aj tak vyššiu a môže sa mu zhoršiť zdravotný stav a mám aj 30-ročných ľudí, ktorí chcú mať krytie a nemôžu mať kvôli zhoršenému zdravotnému stavu. Takže takýchto ľudí sa pýtam, že podstatné, koľko zarábajú, pýtam sa ich na to bývanie, hej, čo je dôležitá téma v živote, že či budú chcieť byť dom, koľko ich takáto nehnuteľnosť môže stáť. Väčšinou sa to hýbe, povedzme, v mojom kraji okolo tých 100 tisíc a poviem mu, že by bolo dobre nastaviť to už teraz. Mm. A poviem mu tieto dôvody, prečo. Veľa ľudí robí to, že to nerieši, lebo však nemá dlhy, je sám, ale je veľa takýchto situácií, že človeku sa zhorší zdravotný stav a už to nemôže mať kryté v tom období, keď to potrebuje. Mm-hmm. Môže byť pro pojišťovnu třeba rozdílem v tom, když človek přidá, chce si dát životne pojistiť a je sám, vydeláva sám, žije sám, anebo už má rodinu, deti? Dělají v tom pojišťovni nejaký rozdíl? Staví sa odlišne takým klientom? Nie, rozdiel je len v tých cenových pásmach. Hej. Každá poisťovňa, ktorá má tie zľavy, tak sú tie cenové pásma rôzne. Hej. Že človek niekedy sa mi stane, že prečerpám, ja neviem, 50 eur a skúsim mu tam dať ešte to denné odškodné, koľko by to vychádzalo a pridám mu tam pri poistení, ktoré normálne stojí 100-150 eur ročne a poistenie sa mi zvýši len o euro, lebo som práve trafil to zľavové pásmo. Treba sa hrať s tými kalkulačkami. Sú produkty, ktoré sú veľmi variabilné a sú produkty, ktoré nie sú až také variabilnejšie. Pri tých poisteniach je ešte veľmi dôležitá tá komunikácia, ten proces celý, či je to jednoduché, aby to bolo čo najviac online, takisto nahlasovanie poistných udalostí, aby bolo jednoduché, rýchle a proste, aby bol klient spokojný, keď nastane nejaká udalosť, aby dostal rýchlo to plnenie. Uh-huh. Toto by mal poradca tiež zohľadňovať. Uh-huh. Dobre.
Napadá ti ešte niečo, co by mělo zaznieť, nebo sme to už povideli všechno? Všetko sme... všechno sme neřekli, ale... dalo by sa rozpovídať víc ešte k niečemu? Tak určite by sa dalo. Z tohto, čo sme si pripravili, hej, tak toto sú také základné veci. Tam je potom veľmi veľa rôznych nuans, rozdielov. Hej, treba vyberať poisťovne, ktoré kryjú napríklad psychické choroby, hej, lebo v rámci invalidít už v dnešnej dobe pri tomto pri tejto rýchlej, hektickej dobe by to mal ten produkt kryť. Tie kvalitné poisťovne to väčšinou kryjú. Potom si dávať pozor na rôzne také jalové definície. Hej, napríklad, ja neviem, predsenenie svojich síl, dvíhanie ťažkých bremien a takéto veci. Čo je to ťažké bremeno z pohľadu poisťovne? Pre niekoho môže byť ťažká jedna vec, pre druhého to nemusí byť ťažké. Hej, takže toto sú také jalové definície. Potom je dobre, keď poisťovne v rámci tých diagnóz kryjú aj povedzme rakovinu in situ alebo povedzme cukrovku a takéto doby veci. Rizikové tehotenstvo častokrát ženy riešia. Povedzme, klientka mi povie, že plánujú dieťa a chcela by mať pripoistenú tú penku, tak sú rôzne čakacie doby v rámci poisťovní. Hej, niekde, povedzme, stačí 9 mesiacov, niekde nie je čakacia doba, ale až po 6 mesiacoch vyplatia, hej, niekde až, povedzme, 18 mesiacov, tak čakacia doba. Počkaj, čakací doba na moment, kde môže otehotnieť? Od otehotnenia. Hej, okay. Nárokovať si naplnenie v rámci toho rizikového tehotenstva. Aj povedzme, že ide 6 mesiac na rizikové tehotenstvo, tak musí uplynúť určitý počet mesiacov na to, aby vyplatili to poistné plnenie. Rozumiem. Potom častokrát sa mi stávalo, že sa pýtali klientky v rámci tých chirurgií na cisárske rezy a takéto veci. Hej, niektoré poistenie to plnia. Toto ale ja nepovažujem za smerodatné. Potom tá invalidita je veľmi dôležitá, aby mal človek aj tú čiastočnú invaliditu. To znamená o tých 40%, lebo väčšina tých invalidít je naozaj čiastočných, tých plných invalidných dôchodkov je málo. Takže nestačí mať invaliditu od 70% krytu. Že vlastne je to i o tom, že čím nižší je ten procentuální začátek progrese, tím kvalitnější pojištění se to je. Toto, čo hovoríš, sú trvalé následky invalidity, sa rozdeluje od 40% a 70%. Takže mať aj tú čiastočnú invaliditu ideálne na plnú výšku úveru. Potom bez skúmania zdravotného stavu ponúkajú poisťovne produkt. Na toto tiež pozor, lebo do poistenia vás príjmu, ale nemusia plniť. Hej. Takže naozaj by to mal riešiť človek, ktorý sa v tom vyzná. V podstate bez toho zdravotného dotazníka na trhu je len jedna poisťovňa, ktorá toto vie naozaj reálne, že nebude pozerať na to predchorobie, na ten zdravotný stav. Musíš udelať reklamu, říct, ktorá? NN. Dobre. V podstate bez toho oceňovania zdravotného stavu majú aj najvyššie limity, napríklad na smrť. No, teraz 2500, za kedy mali 5, čo si ešte pamätám. Hej, ale ako hovorím, neexistuje dokonalá poisťovňa. Každá je špecifická rôznymi vecami a ten poradca by to mal na tú individuálnu potrebu toho človeka riešiť. Potom aj v rámci tých invalidít je dôležité, ako rieši priznanie toho invalidného dôchodku tá poisťovňa. Hej. Niektoré chcú posudok aj zo sociálky o priznaní invalidity, niektorým to netreba, stačia lekárske správy, niekde musíte ísť ku slovenskému doktorovi, niekde sa dá aj v zahraničí, len to musí klient potom na vlastné náklady preložiť. Hej, takže toto sú tiež rozdiely, ak je človek pracuje napríklad v zahraničí, tak tomu treba ten produkt prispôsobiť aj na takéto udalosti. Mm-hmm.
Když jsem měl nedávno webinář s Slavomírem Molnárem, tak hovořil o tom, že je třeba vědět, na co člověk tu hypotéku potřebuje, pak se rozhodnout, jak to udělat a nakonec se řeší, u které banky to je možné. V podstatě to pojištění, jak hovoříš, funguje na stejném principu. Je třeba znát, co člověk reálně potřebuje, potom se uvažuje, jak to udělat a následně, kde by se to u které pojišťovny dalo zrealizovat. Áno, ale pri tých bankách je to tak, že čo prípad, tak iná situácia a schopný hypotekárny špecialista naozaj musí čarovať a potrebuje naozaj komplexné portfólio tých bank a pri poiskách je povedzme 70% klientov, 70-80% štandardných úplne, hej, že bežný človek pracujúci na Slovensku, ktorý nerieši nejaké rizikové športy alebo nemá nejaké rizikové povolanie. A ten zvyšok, to sú už práve tieto špecifika, ale pri tých hypotékach väčšinou už dneska každý je špecifik. Áno, to je pravda. Dobře, děkuji ti, že jsi si dneska večer našel čas. Doufám, že vám, kteří jste to sledovali, to něco dalo. Kdo jste vydrželi až doteď, tak mohu říci, že zítra okolo 2 hodiny odpoledne budu zveřejňovat výsledky soutěže finančních produktů Zlatá mince, takže se dozvíte, jaké je nejlepší rizikové životní pojištění na Slovensku, úrazové pojištění na Slovensku a tak dále. Dám link samozřejmě do naší facebookové skupiny Fórum Zlatá mince, můžete se těšit. Děkuji Tomáši ještě jednou za to, co se nám pověděl. Že jsi byl ochotný vystoupit jako host na webináři a podělit se zkušenostmi. Děkuji vám všem, kdo jste nás vydrželi sledovat až doteď. Mějte všichni hezký večer. Pěkný večer, právě.